Čaute, je tu slúbený vianočný špeciál. Dneska si mám robiť koláče. Ježiš, keď cítim tú vôňu, to je vôňa Vianoc, ako sa hovorí. A dneska vám ukážem, že ja dokážem urobiť medovničky. Tak pomeň na to. Naše medovničky sa budú skladať z týchto surovín, takže vajec, hladkej múky, medu, hery, sódy a práškového cukru. A my sa môžeme na to konečne vrhnúť. Alebo pustiť. Vrhnúť. Máme toto pripravené a dáme si 30 dekagramov hladkej múky. Máme. Vysypeme si sem. A urobíme si z toho kôlpoku. A rozkletneme si dva vajíčka. Ježiš. Dobre, takže teraz dáme dve polievkové lyžice medu. Veľké. Jedna. Takže 12 dekagramov cukru, práškového cukru, čiže 12, teraz jedna čajová lyžička. Čajová lyžička sódy karmelovej. Máme všetko a teraz to začneme miesiť. Ešte, keď troška pomiesíme, nie úplne, si pridáme 5 dekagramov hery. Alebo to nechcem miesiť, tak to dáme predom ako ďalšia surovina. No dobre, no, zabudol som. Dobre, ukľudni sa, hej. A mieš ich ďalej, hej. Ešte pridáme múky. Ďakujem.
prstičko máme hotové. Teraz si očistiť palce a na daku 20 minút alebo aj viac podľa toho, ako vy usúdite, ho treba nechať troška odležať. Takže my ideme počkať a uvidíme sa potom, keď už bude krásne počkaté. Keďže cesto máme už hotové a vonka je parádna zima, tak ho necháme inak. Hodinku necháme, takže máme ho. Semka, nech nám vychladne. No, cesto sme nechali hodinu v chlade a teraz ho ideme valkať. Cesto si rozdelíme na polky. Čo sa ideme pokom a druhú budeme valkať. Zbereme si formičky. Môžeme vykrajovať. Šťastné a veselé Vianoce, hlavne veľa zdravia a šťastia. Tak zatiaľ čaute.